Ahojte filmári a filmušky, dneska by som vám chcel povedať niečo o tomto objektíve. Je to objektív 7 Artisan 24-96, je jeho zoomovacie rozpätie a je to video zoomovací objektív so svetelnosťou 2.9. A je ťažký, je iba na super 35 mm telo a nevyvážite ho na gimbale. Takže čo si o ňom myslím? Je výborný. A teraz vám poviem prečo. Poďme pekne od začiatku, čo vám príde, keď si objednáte tento videoobjektív od 7 Artisans. Príde vám kufrík so Spriteom. Inak sranda by bola, keby vám k tomu akože 7 Artisan posielali aj Sprite, fľašu Sprite, to by bolo cool. Ale nie, no príde vám tento kufrík a na ktorom je napísané Sprite, lebo tak sa volá tento objektív, alebo táto rada, ktorá obsahuje tento jeden zoomovací objektív momentálne a možno budú pribúdať. Každopádne kufrík a v ňom sa nachádza objektív. V tomto kufríku sa nachádzajú okrem objektívu veľmi životu dôležité informácie, ako napríklad čínska kontrola originality. To je normálne, že oxymoron. Každopádne, objektív. Toto je ono. Fú, je to akože rovno, keď to chytíte, cítite kvalitu, lebo je to váha. Check the mic and make sure it sound right, boy. Pre koho je tento objektív vlastne určený? Pre všetkých filmárov, ako som napríklad ja, ktorí prešli z foťáku na videokameru, alebo možno ešte stále natáčajú na foťák, ale chceli by svoj obraz mať mäkší, vylepšiť ho, chceli by to ovládanie mať preciznejšie ostrenie, plynulú clonu a krásny okrúhly bokeh. Takže presne pre vás je videoobjektív. Áno, videoobjektívy vám donesú starosti, lebo sú ťažké a zároveň nemajú autofokus. It's a pity. Ale donesú vám profesionalitu do vašej roboty. Dostanete krásny, mäkký obraz, dostanete plynulý zoom, plynulú clonu a dostanete precízne ostrenie. Lebo hlavne na fotografických objektívoch s veľkou svetelnosťou býva problém pri otvorenej diere nájsť ostrý bod. Vaše ostrenie sa oproti fotografickému objektívu zmení z niečoho takéhoto, z najbližšieho bodu po nekonečno takto. Pri videoobjektíve zrazu máte ten bod ostrý, naozaj. Ďalšia vec, pre ktorú som ja chcel filmový objektív, je focus breeding. Mne osobne vadí na zoomovacích objektívoch, keď hlavne chcete niečo veľmi blízko v popredí zaostriť a potom sa chcete preostriť dozadu. Focus breeding vám akoby kropuje ten obraz a mňa to osobne vyrušuje. Tento objektív, predpokladám, že je to aj kvôli tej cene, je niečo medzi. Keď ste dozoomovaní na tých 96 mm, možno aj menej, tak ten focus breeding nie je vôbec citeľný, čo je výborné. Ale keď sa rozšírite na 24 mm, tak je tam stále prítomný. Čož je škoda, ale pri tej cene tomu rozumiem. Tento objektív má svetelnosť T2.9. Na fotoobjektívoch sa svetelnosť označuje písmenkom F a to je to presne to písmenko F, ktoré tam je, že nie je to exaktné. T-čko, označenie pri objektívoch by malo byť presné, že tá svetelnosť by mala byť rovnaká pri všetkých šírkach toho zoomu. Čiže v mojich očiach ja to vidím tak, že označenie svetelnosti písmenkom T je presnejšie a exaktnejšie. Ako som spomínal, je tu plynulá clona od 2.9 do 22, čo vám umožní ako filmárovi, keď sa napríklad presúvate z interiéru do exteriéru, poznáte to, áno, môžete si nastaviť automatickú expozíciu, to som akože nepočul, ale ako sa to dá spraviť profesionálne pomocou clony. Áno, ste odslonení a presúvate sa von pricloním pekne, plynulo, organicky a žiadny prepál zrazu vonku nechytím, alebo presne naopak, zvonku sa presúvam dnu. A je to pekné, plynulé, filmové, takže ďalšia možnosť ako pozdvihnúť svoj filmársky skill. Čo významné získate s týmto Spriteom je, že tento objektív je parafocal a to je niečo, čo vám umožní točiť Tarantinovky. Vysvetlím prečo, lebo vy viete zoomovať s tým, že vám zostane ostrý bod. Čiže keď som na 24, zaostrím si do stredu záberu na nejaký bod a dozoomujem potom na ten bod, tak voilà,
ten bod zostane ostrý, čo je úžasné, čo presne vravím sa dá využiť na štýl, ako používa Quentin Tarantino vo svojich filmoch a ja to milujem. Je to vtipné a je to efektné. Je tu takýto, ja ho už tu mám našroubovaný a je tu takýto, ešte tento bol separátne, takýto šroubovací pin, ktorým si to viete našroubovať, aby ste mohli zoomovať pohodlnejšie z boku tej kamery, nie rolovať kolieskom, ale pekne zoomovať. Perfektne. Taktiež môžete vytvárať, keď chcete úzko zvýrazniť alebo čo, kde vy najazďujete alebo naopak odjazďujete od tej osoby a opačný pohyb robíte tým zoomom, čiže najazďujem a odzoomovávam. Postava zostane v rovnakej šírke, ale perspektíva sa mení. Čo určite ešte stojí za zmienku je, že keď chcete mať tento objektív naozaj parafocal, potrebujete si ho nastaviť. Tu sú takéto dva piny a tie sa musia doštelovávať štýlom, že dozoomujete si na ten bod, ktorý chcete, dáte si zoom niekde do stredu, zaostríte si podľa týchto ostriacich pinov, odzoomujete, doostríte si podľa ostriaceho krúžku, zase naspäť opakujete tento proces, až kým ten objektív nenastavíte správne. Takže tu som vám dal rovno 3 kľúčové veci, ktoré nedokážete s fotoobjektívom, a to je presné ostrenie, zoom, ktorý drží ostrosť a plynulá clona. Toto všetko vám ponúkne tento objektív, čo vám naopak ale sťaží život. Filmové objektívy sú naozaj robustné, kvalitné a kovové, ale odrazí sa to na ich váhe. Tento objektív je ťažký. Tým pádom sa rozlúčte, že ho vyvážite na gimbale. A ďalší mínus, ktorý je ale úplne logický, že sa Seven Artisan rozhodli pre tento krok, je, že tento objektív je pre kamery so super 35mm čipom. Čo tým chcem povedať, keby tento objektív bol pre full frame, stal by niekoľkonásobne viac. Samozrejme, keď máte full frameovú kameru, môže to byť problém, ale ak oplývate Blackmagicmi, ako napríklad ja, že mám 4,6K, 6K, 12K, aj dokonca táto nová full frameová verzia má možnosť sa prepnúť do super 35mm módu. Ja vám musím povedať, ja som dlho chcel filmový zoomovací objektív, presne kvôli týmto veciam, ktoré som vymenoval, ale oni sú všetky strašne drahé. Pokiaľ nechcete dať od 16 do 70 tisíc za objektív, tak ste v prdeli. OK, sú ešte budget zoomovacie filmové objektívy, ale tie tiež stojí okolo 7 tisíc. Zrazu prišiel Seven Artisan, ktorý nám dal toto za 2000 eur. Áno, musím povedať, ten objektív má nejaké svoje muchy, pri tom zoome vám tá svetelnosť nedrží úplne korektne, ale aj tak za tú cenu proste iný filmový zoomovací objektív nedostanete a ja som strašne rád, že sa ku mne dostal. Čiže možno už ste prišli na to, ako by som ja zhodnotil tento objektív. Mne sa to strašne páči, nechcem dávať len na to prvé miesto tú cenu, ale tá cena je neuveriteľná, nenájdete nič iné za takúto cenu a dokážete svoje filmárske schopnosti naozaj posunúť o niekoľko levelov vyššie. A to ani nevravím o tom, ako profesionálne to vyzerá pre klienta, keď za ním prídete s takýmto niečím. Ja určite odporúčam Seven Artisans, ďakujeme za toto, som veľmi zvedavý, čo prinesiete neskôr a dovidenia, do počutia na budúce. Čaute. It sound right, boy.